Liga pokračuje v rýchlom tempe. Po víťazstve nad Michalovcami cestujete do Trenčína. Aký to bude super? Vieme, že Trenčín sa trápi. Výsledky nemal v posledných kolách najlepšie, áno, ale videli sme už nejaké veci, takže bude to určite ťažký zápas pre nás. Musíme sa na neho dobre pripraviť a chceme ho zvládnuť do víťazstva. Čo bude dôležité ukázať v tom zápase? To dobré, čo sme ukázali aj s Michalovcami. Áno, tak aj to sme si rozoberali, vlastne tie dobré veci, aby sme na to nadviazali, aby sme vlastne snažili sa tú svoju hru hrať. Ale samozrejme, treba eliminovať aj silné stránky Trenčína, takže na to sa budeme tiež sústrediť. Je to nejaká zásadná zmena, že idete do Trenčína, už tam nie je umelá tráva? Tak ako pre nás to není zásadná zmena, skôr pre nich. A teším sa na to, budem hrať doma, takže ja za seba sa teším, je tu veľa chalanov z Trenčína tiež, čo tam hrali, alebo tam žijú, takže pre nás to je o to väčšia motivácia. Už spoluhráči povedali po zápase, že to je naozaj ďalšie dôležité stretnutie, pretože vyhrabali sme sa, dá sa povedať, zo spodu tabulky, ale ak sa nebude bodovať, tak tam veľmi rýchlo môžeme byť späť. Aj ty vnímaš ten zápas takto? Áno, tá tabulka je dosť natesno, takže hráme o veľmi dôležité 3 body, ktoré chceme získať a určite Trenčín sa bude chcieť o to pobiť tak ako aj my. Takže ten prístup musí byť zodpovedný a dúfam, že to zvládneme. Už si to naznačil, ale predsa len ešte raz. Je to niečo špeciálne, si odchovanie z Trenčína, ale zase nie je to prvýkrát, keď nastupuješ proti Trenčínu. Áno, už som odohral viacero zápasov v Trenčíne, takže je to o čosi špeciálnejšie, je to motivácia navyše, ale hovorím, tých zápasov už bolo viac. Ďakujem, držím palce. Ďakujeme.